Vstávajte, chalani, neležíme na zemi. Poď. Ale nie, on skrížil, Andrej. Marko to skrížil celé, pri zjazde. To je zase, som hovoril, že masaker ich treba keď tak rozdeliť. Musíme ich rozdeliť, no. Ale nevadí, ako není to žiadna tragédia. Som myslel, že to je horšie. Dobre, tak teraz som to dal tak, že môžeš kývať ako chceš, furt to bude rovnako. A keď si to to postaj. To musí byť týmto tu, aby si to... Tak ako chceme, ja hovorím, veď môžem tú kameru nechať v strede stopy a hotovo. Nejak si porozdeľujeme. Každý si zober. Môžeme ísť pomaličky teda na stadion. Tam to leží hore. Vy to viete, len im to musíš označiť.